Začneme úplne jednoduchou ukážkou a otvoríme si aplikáciu Microsoft Word. Dnešná ukážka bude o spolupráci a o tom, ako nazdieľať dokument, poprípade nad ním spolupracovať. Takže naša šablona vyzerá úplne jednoducho, máme tam obrázok pár textov a ja aktuálne chcem vložiť nejakú poznámku, aby moja kolegyňa Peťa doplnila informácie. Ako náhle dám zavináč a napíšem jej meno, tak systém vyhľadá jej prístupy, respektíve ju ako užívateľa a automaticky jej na pozadí zozdiela daný dokument. To znamená, ja za tým pridám informáciu, ktorú potrebujem a týmto je moja aktivita skončená. Peti príde notifikácia do e-mailu, ktorá ju upozorní, že v danom dokumente potrebujem doplniť nejaké informácie a zároveň jedným klikom sa dostáva priamo na dané miesto vo vybranom dokumente. Pokračujeme tým, že klikneme na možnosť zdieľať a v rámci zdieľania, tak ako to administrátor nastavil, môžeme zdieľať dokument s hocikým, kto má daný odkaz, so všetkými spoločnosti, s vybranými ľuďmi alebo zmeniť prístupy tým ľuďom, ktorí už majú prístup. Dôležité parametre, ktoré tam sú, môžete zakázať alebo povoliť editáciu. Určite je potreba nastaviť expiráciu, to väčšinou nastavuje IT admin a potom je vhodné zadať nejaké prístupové heslo. Zároveň môžete zvoliť, či daný užívateľ bude môcť alebo nebude môcť daný dokument otvoriť, respektíve stiahnuť. Bude ho mať dostupný iba cez webový prehliadač. Dôležité je si uvedomiť to, že ak zadáte nejaké heslo, dané heslo by ste nemali posielať tým istým kanálom, ako máte zozdielaný daný dokument. Takže je lepšie potom poslať heslo SMS-kou alebo nejakým úplne tretím kanálom. Samozrejme, keď si vyberiem osobu, ja som si tam vybral teda moju kolegyňu Jarmilu Jelinkovú a daný dokument som nazdielal. Napravo už vidím, že v medzičase sa nám napojila Peťa a konkrétne vidím aj kurzor, kde sa nachádza. Toto je dôležitá vec na to, aby nenastal nejaký konflikt v dokumente. To znamená, vidím, kde sa nachádza Peťa, čo dopisuje a zároveň môžem pracovať na nejakej inej časti. Úplnou samozrejmosťou je, že môžu viacerí ľudia spolupracovať na jednom dokumente. To znamená, už to nie je o tom, ako to bolo v minulosti, že ste mali typicky uložený súbor na nejakom zdieľanom disku, poprípade na nejakom on-premisovom SharePointe a každý človek to mohol mať zamknuté vlastne pre seba a úplne najhoršie bolo, keď odišiel napríklad na obed, nechal otvorený daný súbor a ostatní zamestnanci, ostatní kolegovia s daným súborom nemohli spolupracovať. V prostredí online, a nemusí to byť teda len cez webový prehliadač, ale funguje to aj cez klasické desktopové aplikácie, môžu spolupracovať viacerí kolegovia na jednom dokumente a ako som spomínal, tým, že vidíte, kde je postavený daný kurzor, tak neprichádza ku konfliktu. Takže Peťa nám medzi tým na pozadí kopíruje nejaké potrebné dáta do našeho dokumentu, my si pracujeme na našej časti, ako vidíte, daný dokument je živý a obaja spolupracujeme. Vložíme si odkazy, zmeníme formátovanie. A takýmto jednoduchým spôsobom môže spolupracovať viacero ľudí na jednom dokumente. Taký typický príklad je, ak sa napríklad pripravuje nejaká cenová ponuka alebo teda nabídka, kde potrebuje spolupracovať obchodník s delivery tímom, alebo takisto to môže byť, ak potrebuje spolupracovať marketing s externou agentúrou. Ale samozrejme, nad takýmto spôsobom môže spolupracovať aj väčší tím v rámci firmy. Takže všetko záleží na tom, ako to máte nastavené administrátorom, aké striktné pravidlá nastavil a podľa toho teda môžete daný dokument zozdieľať a využívať takúto spoluprácu nad dokumentom.